Je streda 26. apríl, vitajte pri najnovších správach. Pred 6 mesiacmi 26. októbra 2022 bola formovaná nová vláda Srbska, v ktorej čele už po tretíkrát stojí premiérka Ana Brnabičová. Za priority vlády označila otázku energetiky, ako aj pokračovanie dialógu o normalizácii vzťahov medzi Belehradom a Prištinou. Prezident Vučić pred pol rokom na začiatku práce vlády v novom zložení povedal, že od novej vlády očakáva, aby jej hlavným cieľom boli záujmy Srbska a jeho ľudu, pričom k realizácii toho treba vložiť zodpovednú prácu, vedomosti a česť. Minister stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Goran Vesič vyhlásil, že pokračovanie v realizácii všetkých projektov, ktoré sa týkajú výstavby ciest a železníc v Srbsku, a to napriek ekonomickej kríze, ktorá vládne v Európe, je najväčším úspechom v jeho rezorte po prvých 6 mesiacoch. Spresnil, že momentálne sa pracuje na rýchlej železničnej trati Nový Sad-Subotica, ktorá má dĺžku 108 km a termín ukončenia prác bol posunutý dopredu. Na miesto roku 2025 budú práce hotové do konca budúceho roka 2024. Ohlásil aj výstavbu trate z Belehradu do Nišu a plánuje sa železničné spojenie s Talianskom, Slovinskom, Viedňou a Gréckom. Predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič a primátor Nového Sadu Milan Đurič sa dnes zúčastnili na prezentácii novej investície spoločnosti Heineken Srbsko v hodnote 16 miliónov eur, čím sa pivovar tejto spoločnosti zaradí medzi technologicky najvyspelejšie v regióne. Podľa Miroviča je veľmi dôležité, že sa 85% surovín nakupuje na vojvodinskom trhu. Spoločnosť Heineken sa angažuje v šetrení prírodných zdrojov a znižovaní spotreby energií. Spomínaná investícia zahŕňa doplnkovú linku na plechovky a technicky vylepšenú linku na obaly zo skla, čím sa dosiahla vyššia prevádzková a logistická efektivita, zvýšila sa produkcia a zároveň sa znížili emisie oxidu uhličitého. Od 1. mája cena elektrickej energie pre domácnosti v Srbsku zdražie o 8%, čo znamená takmer o 13,5 dinára za kWh. Účty za elektrinu sa pre spotrebiteľov zvýšia približne o 250 dinárov. Ide o druhé zvýšenie cien v tomto roku. Prvé bolo 1. januára, keď elektrina zdražila o 8,5%. Odborníci z tohto rezortu však tvrdia, že zvýšenie cien elektrickej energie nie je vysoké a účty spotrebiteľov v Srbsku sú nižšie ako vo väčšine ostatných európskych krajín. Plyn zdražie o 10%, cena plynu bude 4,55 dinárov za kWh. Na cestách v Srbsku sa začal používať najmodernejší radar na meranie rýchlosti vozidiel, tzv. Dual radar, povedal podplukovník správy dopravnej polície Dejan Stevič. Systém v rovnakom čase meria rýchlosť až 5 autám v 5 cestných pruhoch, bez ohľadu na smer jazdy. Stevič vyhlásil, že rýchlosť je objektívne uznaný faktor, ktorý ovplyvňuje dopravné nehody a priamo ovplyvňuje závažnosť následkov dopravnej nehody, najmä pokiaľ ide o najzraniteľnejšiu kategóriu chodcov. Tento radarový systém sa už používa v najrozvinutejších európskych krajinách a v Srbsku sa do terénu dostal len pred 10 dňami, pričom zatiaľ vykazuje výborné výsledky. Repka olejka začala kvitnúť asi pred 20 dňami a podľa aktuálneho stavu má pred sebou ešte dlhé obdobie kvitnutia kvôli veľkému množstvu bočných konárikov. Poľnohospodári sú spokojní s jej rozvíjaním, do žatvy je ešte dosť času, no čo ich znepokojuje, je momentálna odkupná cena od 350 do 400 eur za tonu, čo nevykrie náklady na výrobu. Vojislav Milkovič zo Starých Bánoviec pred vyše 10 rokmi začal s pestovaním repky a venuje sa tomu dodnes. V lani mal rekordnú úrodu, vyše 3,5 tony, ale na druhej strane mal problém s cenou, ktorá z počiatočných 700 až 800 eur spadla na 500 eur za tonu. Repka olejka je dosť náročná rastlina už od predsejbovej prípravy cez hnojenie až po začiatok kvitnutia a toho roku jej počasie zatiaľ dobre praje. Žatva sa očakáva niekedy v priebehu júla.
Kvôli záujmu občanov a dostatku tovaru humanitárny second-hand bazár na Starej Fare pokračuje ešte do zajtra 27. apríla. Dvere sú otvorené od 14. do 19. hodiny. V ponuke je najmä dámske, pánske a detské oblečenie, časti ľudového odevu a obuv. Ceny sú symbolické. Ide o jubilejný 30. bazár, ktorý sa organizuje pravidelne dvakrát ročne na jar a v jeseni. Minulý týždeň sa z predaja vyzbieralo vyše 71 000 dinárov, ktoré sú určené na humanitárne účely. Organizátorkami bazára sú členky oltárneho krúžku žien Tabita. Dávame vám do pozornosti pravidelnú akciu dobrovoľného darovania krvi. V Starej Pazove sa najbližšia akcia bude konať v sobotu 29. apríla v priestoroch základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka v čase od 8. do 13. hodiny. Akciu organizuje Červený kríž Stará Pazova v spolupráci s Ústavom transfúzie krvi Vojvodiny. S jarou súvisí aj jarné upratovanie. Verejnokomunálny podnik Čistoťa vychádza občanom v ústrety. Opäť organizujú akciu bezplatného odvozu nadrozmerného odpadu z domácností. 13. mája sa bude takýto odpad vyvážať z Novej Pazovy, Vojky a Krneševiec. 20. mája zo Surduku, Belegiša, Starých a Nových Bánoviec a Bánoviec Dunaj. 27. mája zo Starej Pazovy a Golubiniec. Pod nadrozmerným odpadom sa rozumejú rôzne domáce spotrebiče, časti nábytku a všetky veľké veci, ktoré sa nezmestia do klasického odpadkového koša. Nepatrí tu však stavebný materiál, kamene, tehly, piesok a podobne. Odpad treba pred svoje domy vyniesť v deň zberu do 7 hodiny ráno. Na zajtra je naplánovaná odstávka elektrickej energie v Starej Pazove. V čase od 8. do 12. hodiny bez elektriny ostanú užívatelia na ulici Kameňareva od Lásty do konca ulice. Zajtra bude v Starej Pazove polooblačno, prevaha oblakov, slnka pomenej, ale bude sucho. Ráno dosť chladno, najnižšie teploty len okolo 3 stupňov, najvyššia denná 16. Mierny vietor pocítime zo severu. A ešte meninová bodka. Dnes vo Vojvodine oslavuje sviatok mena Jaroslava, zajtra páni s takým menom Jaroslav. Správy pre stredu 26. apríla končia. Príjemný zvyšok dňa.